Zvolili sme takúto formáciu tak trochu z nostalgie, pretože tohto roku oslavujeme 35. výročie vzniku tejto skupiny a to vedúce lietadlo, vedúci vetron je posledný lietajúci z pôvodnej skupiny, na ktorých sme začínali lietať. Takže máme v podstate pred sebou možnosť vidieť ešte, alebo povedali sme si bohatú históriu očovských bačov, takže spomenuli sme si minulosť, ale teda predpokladám, a teda dotočil som sa, že už máme aj nasledovníkov. Nasledovníkov máme, snažíme sa vychovať si aj náhradníkov miesto seba a ja by som vlastne mal sedieť v tom poslednom zadnom lietadle, ale mám už miesto seba náhradníka a môžem s čistým svedomím teraz držať mikrofón a rozprávať. S čistým svedomím verím, ale teda taká opäť ťaká tam otázky na telo. No kde by ste teraz boli radšej, tam hore alebo tu vedľa mňa? To je veľmi ľahko zodpovedateľná otázka, radšej tam hore. Stupňovite vpravo. Ešte niekoľko slov k pilotom. Vedúci skupiny inžinier Martin Tišliar, 31-ročný kapitán Airbusov 320 nalietaných 4700 hodín, druhý Ľuboslav Tomášovič 69 rokov 2200 hodín, tretí Jozef Lalík 67 rokov 1800 hodín, posledný Jozef Prokaj 30 rokov urobia premet. Môžem ešte dodať, že je to jediná skupina. Za 35 rokov sme absolvovali 205 vystúpení, z toho 82 v zahraničí.